Vítajte v relácii Žarty na stôl. Tieto rozhovory sú zostrihané a slová mojich hostí sú vytrhnuté z kontextu. Robíme to iba pre vaše a naše pobavenie. Dnes tu so mnou sedí Božek Stolár. Viete, ten, čo má ten slogan, že znáte Božka, všechno spraví, znáte Božka, šikulu. Vítajte. Ďakujem pekne za pozvanie. Pán Stolár, vy ste stolár, že? Čo iné? Áno, a ako dlho idete v tomto biznise? Ja som to začal robiť hneď prvé dni po páde režimu. A stále fungujete pod smrek Krovina SRO? Ja ten biznis mám stále rozbehnutý. Pokiaľ viem, tak fušujete hlavne do výroby súdu. Áno, do súdu. Hej, no vraj v poslednej dobe viac vypijete, ako vyrobíte. Však na to sú Tak súdy. ale vy ste stolár, vy by ste ich mali viacej vyrobiť, ako vypiť, nie? Áno, toto je problém. No to asi je. Keď si vaši zákazníci najedú vypitý súd, tak vám ani nezaplatia, nie? Keď mi nepošlú nič, nedostanem nič. No hej, o tom nepochybujem. A chcete sa vyjadriť aj k tomu vášmu poslednému incidentu? No áno, tak ja viem, čo som robil a viem z hlavy No je odpovedať. obdivuhodné, že si vôbec niečo pamätáte, keďže vás našli na dne súdu, ktorý bol pred vašim príchodom ešte plný. Čo v ňom vlastne bolo? Teplé pivo. Uj. Ani ma to moc neprekvapilo. Dobre, ale nechutí vám viacej studené. Studené vôbec nie. Dobre, tak to možno raz vyskúšam. To vám vybije poistky. Fakt? No neviem, či som na také niečo pripravený. Vy to pijete často? Vo väčšej miere ako v Českej republike. Slušné, a má to na vás aj nejaký vplyv? Ja som nedošiel domov v zlej nálade. No to verím, ale myslel som skôr vplyv na váš organizmus, váš život. Ohrozenie na zdraví, na živote, s následkom, alebo pokus o zabitie, alebo čokoľvek. Pokus o zabitie? Náhle sa k tomu vyjadrím, tak sa dopustím trestného činu. Takže k tomuto sa nebudem vyjadrovať. Jasné, okej. No, podľa našich informácií ste mali konflikt s miestnou barmankou. Odohralo sa to, alebo je to vymysel? Odohralo. Najprv bola príčina a potom bol dôsledok. Príčinu nikto nerieši. Mala amok a v tom amoku hodila po mne dieťa, ročné dieťa. No, tak to je drsné. No a vy ste sa po nej zahnal a teraz vás to mrzí, hej? Však ja hovorím, násilie na ženách nie je správne. Ale určite nie je správne ani násilie. Násilie na mužoch, áno. A na deťoch a násilie vo všeobecnosti. Ale toto ich vôbec netrápi, takže povedzme si to, pomenujme si tú situáciu. No, barmanka mala problém s opitým stolárom. Ja som tento problém riešil. Áno, možno som ho mal riešiť inak. Nestačilo prestať piť a trochu A sa... obliať lavorom studenej vody a kopec ľadu, lenže ten lavor som tam nemal. Ale to vás asi moc neospravedlňuje. Tak som to riešil, ako som to riešil, hanbím sa za to, ospravedlňujem sa, ruku na srdce, kto ste bez viny, hoďte kameňom a povedzte mi, ako by ste sa vychovali v takejto vyhrotenej situácii. To nečakáte, zrazu sa toto udeje. Vidím, že vám je to ľúto. No, chcete sa týmto spôsobom nejakým osobám alebo osobe ospravedlniť? Hociaká osoba, alebo zviera, alebo kdokoľvek, či to bude žena, muž, strýko, detko, babka, ja neviem, pes. No, ospravedlnenie by sme mali. A skúsite aj prestať? Tak čo vám na... No, keď sa pred vami objaví ďalší plný súd. A počkam na súd, nech to súd rozhodne. Jak súd? Veď rozhodnutie je na vás, nie na súde. No tak... Jak tak? Veď keď pred vás postavím 12-ročnú whisky, budete sa aspoň trošku snažiť odolať. Veď si to uvedomte. 12 rokov stará vec. No, vyzerá to tak, že ste si vybudovali závislosť. Ja môžem len príjmať. Koľko ste prijímali v bare naposledy? No, ja som začínal zo 17, Niečo tvrdé, hej? 40%, 40? 60%. No tak to už sa dá nazvať ohnivou vodou. A s koľkými ste skončili na stole? Končil s 25. No pekne. A ste niečo použili ako brzdu? 8% víno. Tak to ste museli mať riadne stavy. A potom sa vám rozločí to... Dobre, už to tu trochu upadá. Viac sa bavíme o nápojoch ako o stolárine. Ja by som to tu asi ukončil. Môžete. Ďakujem. Lúčim sa s vami, milí diváci, aj s mojím hosťom. Dúfam, že prídete aj na budúce. Tak asi nie. Verím, že ste sa aj tentokrát dozvedeli množstvo zaujímavých informácií, ktoré zužitkujete vo svojom každodennom živote. Vidíme sa v ďalších dieloch s ďalšími zaujímavými hostiami.